Ako sa hovorí, príroda je nevyspytateľná a niekedy ponúkne aj takéto magické divadlo tak povediac v priamom prenose. V tomto prípade sa včeli medonosné rozhodli vyskúšať si, aké to je bývať na chate. A tento ich nový príbytok prekvapil i skúseného včelára. Občas oh, ma volajú oh, proste nejaký roj na strome, zobrať sa ľudia obávajú, že ich budú napadať, ale málo kedy takto sa nasťahujú, tak kde Väčšinou sa nasťahujú do stromu, kde je taká butľa vína, ale to je taká rarita, by som povedal. Až na miesto ich nového obydlia nie je nič výnimočné, že včeli sa vyroja zo svojho materského úľa. Včeli sa prirodzene vyroja o, z úľa, keď sa vyliahne ďalšia matka. Mladá matka ostala v a stará o, vyšla s nejakým schľukom včiel si hľadať nový nové ubytovanie. Prv sa vyroje taký nástrom a potom si hľadajú nejakú butľavinu, dieru, kde by sa mohli nasťahovať a tu si našli takú škáriačku medzi okenicu a okno a tu im to vyhovuje. Podľa odhadov malo toto netypické včely obydli iba pár týždňov, čo zodpovedalo aj filozofii majiteľov chaty, ktorí jej okolie počas mája a júna nekosili. Je to asi taká stavba asi vyše mesiaca, keď sa tu včely nám nasťahovali. a tu vidíme ten biely povrch, to sú vlastne tiež tá šesťuholníková stavba. Už si nanosili aj med a tu nižšie vidíme miesto, kde matka už nakladla budúcu generáciu včiel. je zavičkovaný ten priestor, to znamená, že za také až 15 dní by mohli vysť nové včely. Niekoľko tisícova nečakaná včelia návšteva si za sklom vytvorila až dve šesťúholníkové plastové štruktúry z včelieho vosku. Tu asi vidíme aj matku, tak sa mi zdá, že je červená. Má červenú bodku tam. Matka je schopná nakládať v lete tých 40-50 tisíc vajíčok. Teraz koľko tam ich môže byť? Odhadujem takých 30 tisíc. Na začiatku, keď sa tu nasťahovali, tak začali stavbu, ktorá je dosť krehká a okamžite nosia med. Tento plast pravdepodobne otrhlo podváhou medu. Priečne z plastu za sklom v tomto prípade ponúka ideálnu možnosť vnímať život včelieho spoločenstva. Pravdepodobne v tejto časti budú už nakladené vajíčka a larvy a včely majú taký zmysel, že musia vyhrievať toto miesto na 35 stupňov, aby nedošlo k prechladeniu plodu. Tým pádom sa tu zhromažďuje taká skupina včel, ktoré slúžia ako ohrývačky. Podľa sfarbenia a pozície krídel je možné rozlišiť i vek včiel v tomto zoskupení. No, tie mladé včielky majú sivší vzhľad, pretože majú ešte chlopky na sebe a tie staršie už sú až pomaly do, do čierna pretože im tie chlopky opadnú. Obyčajne staré včely majú aj, aj krídla viac od seba. Mladé majú ako ich tesne u seba a ešte nie sú také rozvietané. Keďže netradičné je obydlie bráni majiteľom chaty v jej bežnom užívaní, nezostáva im veľa možností. Môžeme ich tu nechať. Nech si tu nažívajú. Pravdepodobne by to aj prezimovali. Druhá možnosť je otvoriť okno a proste ich premiesniť niekde. Buď do úľa, dali by sa aj usmrtiť vysierením napríklad, ale ja myslím, že to by bolo škoda. Majiteľe chaty poslednú alternatívu záhuby v čielok jednoznačne vylúčili a tak je veľký predpoklad, že vám prinesieme ešte jednu reportáž z ich presídľovania.